Prečo tak usedavo plačíš, synček môj? Prečo? Veď ešte nemôžeš vedieť, čo ťa na tomto svete čaká. Boží trest, toto dieťa. Nehovor tak, Jano. Boží trest. Ale čo som ja kedy komu zlého vykonal, Zuza? Povedz, komuže ma pán Boh takto? Veď sa len pozri, ako vyzerá. Nech jak je. Je to naše dieťa. Ja ho i takto rada. Veď on nemôže za to. A tak som sa tešil, že bude mať syna. Tak som sa tešil. A teraz mám toto. Veď nepí. Radšej ho skús vziať na ruky. Zblížiť sa s ním. Možno si zvykneš. Ja? Nikdy. Nikdy, Zuza. Len keď nám pomyslím, srdce mi ide puknúť. Prečo nie ako iné deti? Prečo? A na čo Boh takýchto tvorí? Aby nešťastie na zemi množil? Na to? A komu to osoží? Ľuďom? Nerúhaj sa, Jano. Vari len, dobre máme od neho prijímať a zlé odmietať. Aj dobre, aj zlé, rovnako nám niesť prichodí. Rovnako, Jano. Dobre. Všetko dobré by som 100 raz opustil. Všetko by som dal. Dom, role, kone, všetko. Len keby som mal zdravé dieťa ako iný. Pije. Chutí mu, pozri. A že je mrzký, znetvorený. Veď hádam z toho vyrastie. Nevyrastie. Nevyrastie, žena, z toho sa výraz nedá. Treba dúfať. Nemôžeme iné, len dúfať. Nedúfam ja už v nič, Zuza. Nemôžem. Nechaj fľašu. A poď spať. Ondríka dám do kolísky. Vedno si ľahneme. Posteliem si na peci. A to zas prečo, Jano? Tak. Povedz, prečo nechceš so mnou? Pre zmilovanie, povedz. Je tu on. Aj keď ho dáš do kolísky, bude ležať medzi nami ako... Jano, spamätaj sa! Ten už na veky bude ležať medzi nami ako... ako klín, ako kliatba. Naše dieťa! Naše dieťa! Nehovor tak, Jano. Čo ak rozumie? Díva sa na nás. Ten? Ten nebude nikdy ničomu rozumieť. Nikdy. Na zemi leží Ondráž Machura, husár lenovský. Husárom je, no koňa nemá. Husy pasí. Biedny tvor Boží, hračka prírody. Hlava veľká, vlasy ako zvieracia srsť, čelo nízke, oči malé. Nevyrástol zo šklivosti, ako sa jeho nebohá mať úfala. Kto pozrie naň, musí ho poľutovať. Len on sám nedrží sa za mrzáka. Spokojný je sám so sebou. Už má 20. V tom veku sa už mládenci začínajú za dievkami obracať a dievky za nimi. Iba za ním sa žiadna neotočí. A ak, tak len s posmeškom. Ale Ondráž to nevníma. Žije v inom svete.
vo svojom svete. Leží na pažiti a vymýšľa si všakovaké deje, v ktorých je hlavným hrdinom. Aj teraz, neverili by ste, čo si vybájil. V rytierských šatách ide bojovať s drakom. Tu býva v tejto jaskyni a princeznú zajal. Heš, potvora. Netopier. Heš, ešte sa mi do vlasov zapletieš. Jej, koľko ich je. To je drakom pre dvoje. Už bude na blízku. Musím ho vyzvať. Princeznu zachrániť. Hej, drak. Ukáž sa mi. Tu som. Ondráž Machuľa. Rytier. Stojím proti tebe. To je on. Už ide, blíži sa. Už ho vidím. Strašný je. Ale nebojím sa ho. Len poď. Zmerajme si sily. Hovoria, že som slabý, ale teraz sa uvidí, kto z koho. Tomáš. Jaj. Už leží. Už nebude nikomu ubližovať. Princezná, to som ja, Ondráž Machuľa. Práve som ubil draka. Už sa nemusíš báť, princezná. Ondráž, hej, Ondráž, vari spíš? Princezná, vyslobodil som ťa. Nemusíš sa báť. Ale Ondráž, veď ja nie som princezná, ale Zuzka Bežanka. Zuzka. Princezná. Zuzka. Sukňala nová a nie princezná. Už sa nemusíš báť, Zuzka. Však ja sa ničoho nebojím, Ondráž. Bol som tam, v jaskyni. Ale čo to pletieš? V akej jaskyni? No, tu si ležal a husi sa ti ako vždy rozutekali. Čo vypasieš, prepasieš? Taký si ty husár. Slamka husár. A slamkou ťa takto poštekli. Nie. Ty si zasa odletel, Ondráž. Ako voniaš, Zuzka. Obed rozvoniava, čo som ti priniesla. Na, jedz. A či som ja hladný? No len jedz. Mamka ma bude hrešiť, keď prinesiem naspäť. Však aj naše húsky pasieš. Nechcem. Musíš jesť, Ondráž. Z brucha sila pochádza. Tak vravia, ale ja neverím. Nalačno. Najlepšie lietam. A keď sa najem, hneď zaspím. A mocný som. Až. Čo, neveríš? A nie. Akože? Veď aj draka som ubil. Draka možno, ale... Ale henten kameň nezdvihneš. Ktorý? Henten. Že nie? A veru nie. Ten ani Jano Dúbravovie nezdvihol. A ten je naozaj veľmi mocný. A ty ho... Rada však? Čo má po ňom? Nevrav. Ľudia v dedine hovoria, že ty... A Jano... A čo bolo, bolo. Pohádali sme sa. Naozaj? Naozaj. A ty... Neželieš za ním? A čože by som želela? Už má aj inú. A nech si ju má. Čo má po ňom, keď ma opustil? Ja by...
Ja by som ťa... Nikdy... Čo? Nikdy? Neopustil. Tak najprv zdvihni ten kameň. Potom uveríš? Potom uverím? Tak ho zdvihnem. Zdvihnem. Ani keby... Čo bolo? Zdvihnem ho. Mocný ako miest železo. Obrovskými krokmi meriam zem a stromy lámem ako steblá trávy. A tento kameň ja dvoma prstami zdvihnem. Dívaj sa, princezná, dvoma prstami. Zdvihol som ho. Videla si? Dvoma prstami. Hej, dvoma prstami. Len prečo je stále tam, kde bol? Nuž, lebo som ho zdvihol a položil naspäť. Preto. Mocný si, Ondráž, naozaj. Vidíš? Aj bez obeda mám silu. No... Už si ma teraz vezmeš? Nuž, keď si taký mocný. Zuzka, Zuzička, ty si vždy bola dobrá ku mne. A ja ťa dávno, dávno, dávno rád. A nikdy ťa neopustím. Vieš? Neviem, Ondráš. No, však pamätáš, že ma pre teba chlapci aj ubili, keď som sa za tebou pozrel. A už viem, prečo. Prečo? Páli sa, že ma budeš chcieť. Nuž a teraz? Teraz čo? Teraz? Teraz... Teraz dopasiem a vezmeme sa. Pôjdeme pekne na faru. Napíšeme ohlášky a bude nám celý svet závidieť. A jesť? Čo budeme jesť? Jesť? Dačo vypasiem. Bude nám dosť. No, že dosť. Však sa len priznaj, koľko husí si už prepásol. Koľko ti chýba? Rúbalovci sa sťažujú, aj Fiala. No, Rúbalov je hús, do hory zašla, stará, mohla mať rozum, no a Fialovú líška. Čo môžem proti líške? Videl som ju, ako cestou zametala, ale musela im zo dvora ujsť. Ondráž. No, žiesť by už bolo čo, ale kde bývať? Útotky v komore. Tam nám bude dobre. Ale ja sa nechcem po cudzích domoch potulovať. Tak postavím domček. Dobre. A na sobáš? Nie. V čom pôjdeš? Mám v čom ísť. No? Veď nechodím holý. To nie, ale mal by si mať háby ako iní mládenci. Nie takéto obyčajné, súkené a ešte aj zafarbené. Totka mi dá ušiť, uvidíš. Uvidíš, aký budem. Pozrite, ľudia, Ondráž Machuľa. Joj, a ako si len vytračuje. Je to on? Je to naozaj on? Juná krásavec! A tie šaty! Nečudo, že sa Bežanovie dievka do neho zbláznila. Aký kožuštek má? Hľadte! Ako si vykračuje.
A čo by si nevykračoval, keď si ide do Bežanov po perečko? Po perečko si prídem zajtra. Joj, nie. Zajtra nie. A prečo? Veď sme už... Ale zajtra je priskoro. Však ja ti poviem, kedy. A naozaj... Naozaj. A kedy mi povieš? Nenáhli, Ondráš. Veď ešte ani nechtík nekvitne. Keď zakvitne, povieš? Poviem. Dobre. Počkám. Počkám, Zuzka. Totka, kde ste? Kde by som bola? Tu som. A ty čo ideš ako veľký vietor? Joj, Totka, keby ste vedeli. A čo také mám vedieť? No, poviem vám, poviem. Tak už povedz. Ženiť sa idem. Čo? Ženiť, Totka. Čo sa tak dívate? A koho si berieš? Metlu? Že metlu. Čože ti zase v hlave má tá chlapče úbohý? Ženiť. Veď ktorá by už za teba šla? Ktorá? No. Tá najkrajšia celej dediny. Neveríte? Ale verím, verím. Pravda, že verím. Všetkému verím, čo si vymyslíš. Však nič iné nemáš. Nič, len to, čo si v tej svojej... úbohej hlave vybájiš. Nevybájil som si, to nie naozaj. No, povedz, koho si to? Zuzku. Zuzku Bežanovie. Vidím, že vieš, čo je pekné. No ale teraz ma už nejeduj. Ale prečo vás to jeduje, Totka? Mali by ste byť rada. Zaopatrený budem... Po starosti máte? Furtom ste žalostili, čo bude so mnou, keď zatvoríte oči? Ožením sa? To bude so mnou. A vy potom môžete pokojne umrieť. Juj, čo to táraš, Ondráš? Ako pokojne? Veď doteraz si si len také nevinné hlúposti bájil a zrazu sobáš. Zuzka mi sama povedala, že za mňa pôjde sama. A keď zakvitne nechtík, mám si prísť po perečko. Tak veru, na môj dušu. Nedušuj sa, je to hriech. A keď ti to sama povedala, asi jej rozum za Sáru padol. Alebo si blázna z teba urobila ešte väčšieho ako si. No, starý Bežan ťa zosobáši to, hej, ale papekom po hlave. Dcéra najbohatšieho gazdu v dedine a ty, Ondráš. Ondráš. A nie, že pred voľakým o tom v dedine mukneš? Nemuknem. To bude moje tajomstvo. Keď zakvitne nechtík, pôjdem. Pán Boh, daj dobrý deň. Pán Boh, usliš. Joj, veď ste u nás dávno neboli. No už dávno, dávno. A čože vás im doviedlo? Ani neviem, ako začať. No už ako inak. Od začiatku. Vám sa smeje a mne srdce puká. Ale keď vám poviem, na čo som, smiech vás prejde. Ej, suseda. Keď človeka smiech prejde, to je horšie, ako keby ho rebriňák. Veď len vravte. Čo vás trápi? Ten chlapec. Ondráš? Ondráš. Veď ten je dobrý. Nikdy nič nevypadá ti, ani muche neublíži. Akurát sem tam dáku zapatroši, ale veď aj on je len človek, nie? Ej, keby bol človekom. Ale on je len chudák. Jaj, veru, veru. A predstavte si, ženiť sa chce. Ale také dačo.
Ako ho, že si. Mne sa skoro dačo stalo, keď mi povedal. Vraj vašu Zuzku. Ale nie. Tak veru. Povedal, že sa mu slúbila, keď mu jesť doniesla. Jaj. Dobre, že sa držím. Lebo by som z nôh spadla. Ale vy žartujete, pravda? Musím to starému povedať. To skrúti od smiechu. Nesmejte sa, suseda, to je vážna vec. Našu Zuzku. Vraj sama mu povedala, že za ňo pôjde. Poznám ho, vybájí si, ale neklame. Ale čo sa jej rozum čistí? Dielka pochabá, metlu na nej doláme. Jaj, to nie. Ale pozhovárať by ste sa s ňou mali. Aby mu pokoj dala. Nech mu hlavu nemúti, však on ju chudák aj tak nemá v poriadku. Na čo ho ešte viac blázniť? Poviem jej, buďte bez starosti, poviem. Pochablica jedna. Chlapcom hlavy mútiť, na to by ju bolo. Ale že jemu? Akurát jemu. Veď to, jemu by nemala. Nech sa s ním nehrá takto, nemilo Bohu, lebo on chudák nezrozumie medzi žartom a vážnym. Veď to, veď to. No ako by aj mohol, všetkému verí. Ona žartuje a on sa na svadbu chystá. A je mi ho ľúto, suseda. Kožuštek pýta. Vlnu nahá by mám kúpiť. Pľac na dom vyhliada. Pľac na dom? A čo, že ho bude stavať z blata? Veď to. Ničového nič nemá, ale ničového nič, čo by mal chlap mať, čo sa chce ženiť. Pľac na dom. No jemu to neprekáža. A šťastný je. Chodí, ako by spal. Len sa usmíva. Ale ja nechcem, aby ho bolelo, keď sa bude musieť zobudiť. Totka? Totka? Spíte? Nespím. Premýšľam. A o čom? Nepoviete? Starosti. Len starosti si mi narobil, chlapče. A čo mám teraz biedna robiť? Na koho sa o radu obrátiť? Tvoja mať v rove... A otec, radšej nespomínať. Piť začal, keď si na svet prišiel a potom do sveta zutekal, ďaleko, preč od všetkého. Nikto mi v trápení nespomôže. Všetko sa na dobré obrátí, Totka. Len... Trpezlivý musím byť. Veru, trpezlivý. Videl som. Nechtík, bude čoskoro kvitnúť. Totka? No? Moja mama tiež sa volala Zuzka. Veru, nech je jej zem ľahká. Bolo mi za mamou vždy smutno. Nikdy si nehovoril. Nehovoril, ale bolo. Lenže už nie je. Však sú to už roky, čo umrela. Nie preto, Totka, nie preto. A prečo? Lebo sa vrátila. Čo to trepeš? Ondráš? Mŕtvi sa predsa nevracajú. A ba, vrátila. Našiel som ju. Ale veď, že si nevymýšľaj. Tak voňala a ma slamkou pošteglila tam na lúke. Keď sa sklonila ku mne, tak voňala. Kto?
chlapec nešťastný. Ona. Totka. Totka. Ja som ju naozaj našiel. Nasekám a potom vystružlikám. Spasenia sa veru neoperím. Habarky. Nastružlikám habariek. Budem ich predávať. Čo utržím, za to sa odejem. Nechtík. Už skoro bude kvitnúť. Zuzka, len neviem, prečo počíš odo mňa. Neboj sa. Zuzka, kožuštek budem mať, aj nové háby a potom je k sobášu. Už len vrabčí skok. Vieš? Zuzka. Ej, sa pozrite na husiara Ondráž. To si vykračuje pri nových hábách. To je ženie. Junák, jedna radosť. Doma ste? Doma. Á, to si ty. A čože si nám? No, habarku. Vezmite. Ej, veru, že sa zíde. A pekná je. Kde si ju vzal? To som sám? Nevrav. Ani som nevedela, že aj stružlikať vieš. Viem. Všeličo viem. A čo, neviem, naučím sa. A koľkože ti dlžím? Pre vás zadarmo. No nehovor, za prácu plácu. Pre vás zadarmo. Ale Ondráž, veď by som sa hanbila len tak prijať. Aspoň trocha slaninky ti dám. A nie, od vás nevezmem. A to už prečo? To by ma nectilo. Nuž, ale prečo? Mne by si mal povedať. Ale pravdu. No, a inak by som vám mal pomáhať. Pri robotách. Nám? A prečo? Mladí zaťovia pomáhajú. Ach tak. A kto ti povedal, syn môj, že budeš našim zaťom? Kto? Nuž, Zuzka. Ale to nikomu nehovor, čo ti Zuzka. Nikomu. Hej? A však všetci sa dozvedia, keď bude čas. Len jej povedzte, že nechtík už čoskoro bude kvitnúť a že čakám. A to jej povedzte, že nečakám nemilobohu, no? No? Stružlikám od rána do večera a mám veľa habariek. No, už zo pár som aj predal a mám ich veľa a budem ich mať ešte viac. Povedzte jej, že budeme bohatí, aby nemala starosť. Choď už, syn môj, choď. No, choď. Dobre, idem. Choď, neborák. Už si nám ty narobila. Ja ale neviem, čo teraz budeš robiť ty. Takto s chudákom. Keby bol ako iný. A čo môžem ja za to, že slovu uveril? Pravda, že môžeš. Za všetko môžeš. Mrcha zelinu si mu do hlavy nasadila. Celý je zbláznený.
A teraz veru neviem, ako sa ostrasíš. Mamo, len som žartovala. S takým nemáš čo žartovať. Veď už banujem. Bodaj som radšej bola vtedy onemela. No. A čo to bolo medzi vami? Nič. Nič nebolo. Á, to ja neverím. Ten by takýto nebol celý premenený. Tak mi ho ľúto ako nikdy. Ale verte, mama, že nič nebolo. Ja som mu doniesla jesť a stratila som zo pár slov. Ale nepovedala som, že za ňou pôjdem. Nešťastné dieťa. Či nám toto bolo treba? A to o Janovi si mu na čo na nos vešala? Len som sa mu požalovala, že... A čo sa ty mu máš čo žalovať? A nemohla som. Veď to bolo len také... No, už sa stalo. Lenže zle sa stalo. Pováž si, že sa teraz môžeš ľahko dostať do reči. A tam by bolo... Čo? Ak si ťa Jano chce vziať, nech sa posúri. Sobáš sa môže odbaviť čím skôr. V nedeľu po službách božích nehovorilo sa v Lenovci o inom, len o ohláškach Jana Dúbravu so Zuzkou Bežanovou. Všetci o tom vedeli, aj vrabce na strechách. Len husár Ondráš nie. Veď prečo aj? S ním sa nemal kto porozprávať. A Totka tá mu nechcela urobiť žiaľ. Totka? Totka! No? Pozrite, čo mám. Bože dobrý, nové šaty. No? Tak predsa ti ich dohotovil krajčí riskočard jeden starý. Dohotovil? Však som ho aj súril. Aj zaplatil. No. A teraz sú moje. Môžem sa ženiť. Už nič nebráni. Ach, Ondráš, Ondráš. A vy, Totka? Nič nehotovíte? Chodíte, božekáte. A svadba pred odvermi. A čo by som mala hotoviť, čo? U Bežanov už pečú. Tak, pečú. A či pre teba, nešťastník? A dnes aj Jalovicu zabili. Odkiaľ vieš? No, bol som tam. Zuzka ušla. Nemohla sa dívať. Samá krv. Aj mne bolo ľúto. Ale zostal som. Pomáhať som musel. Patrí sa. Tam si bol. No? A pomáhať. A či som ti nevravila, aby si sa ta nevláčil? Ha? Môžem. Ako na zavolanie. Ondráš, hýbaj ty do komory. Ale Totka. Bež Totka. A tam seď, kým ti nepoviem. A čože sa tak na ňo zlostíte, suseda? Čože to do vás vošlo? Koláčov som vám doniesla ochutnať. A vy? Aká ste? Bodaj by som nebola. To vy ste všetkému na vine. Ja? Šaty si dal ušiť neborák. Na sobáš sa hotuje. A vy ho necháte, aby vám s Jalovicou pomáhal. Celkom ako zať. A že sa nehambíte. Čo som mala robiť, keď už prišiel? Čo? Povedať, aby sa pratal? Ach. Že dceru za Dúbravu vydávam. Že si to v tej popletenej hlave všetko iba vymyslel. Že Zuza pochábrica len s ním žartovala. To som mu mala. Suseda. Veď ani ja nemám srdce z kameňa. Ja som mu nemohla povedať pravdu. Chudákovi. Veď som aj bránila, aby sa vydali. A úfala sa, že zabudne. A on zabudol. Ani pomyslieť nechcem, čo bude. Ani pomyslieť. Ej, ale im to pristane. Ľudia, pozrite, aký pár. Zuzka a Ondráš. Zuzka a Ondráš na veky svojú. Ondráš. Ani som netušila, že vieš tak tancovať. Veru, ani ja. Krásna si, Zuzka. A tak voniaš. Aj tebe to pristane, Ondráš. Šaty mám nové. Však vidím, vyparádil si sa. No, sľúbil som. Aj som splnil. Povedal som, bude mať a mám.
Neoklamal som ťa. Veru, neoklamal. Ondráš. Teraz už len stavať dom. Áno, Ondráš. Dom. Všetko urobím pre teba. Všetko, Zuzka. Veríš mi? Verím. Verím, Ondráš. A ja tebe. Všetko. Lebo si dobrá. Šťastný budeme. Uvidíš. Šťastný. A už je po sobáši. Jano Dúbravá a Zuzka Bežanová sú svoji. Nikdy nebolo krajšieho sobáša v Lenovci. A veselie, to veselie, v izbe dupot a výskop. Okolo domu plno divákov, ako keby nikto nikdy svadbu nevidel. Aha, pozrite, kto prišiel! Ondráš, pozri, Meže! A aký vyparádený! Fíha, no to je krása vec! Hotový ženich? No, abyte na ňom len tak kvitnú. A ten klobúčik, no samá stužka. Nemáš kúňa. Vyvedte ho von. A prečo? Zavádzia niekomu. Nie, ale môže. Ale len ho nechajte. Nech sa aj on veselí. Nalejte mu vína. Ondráš, môže nám zakrepčiť. Ukáž, ako skáče opica na jarmoku. Poď, poď, chlapče, tuto do izby. A nepočúvaj ty nikoho. Tu si pekne sadni. Vína ti prinesiem. Aj koláčov. Naješ sa. Nechcem. Na sobáš som prišiel. Bol by som skôr, ale totka zamkla ma do izby. Ale som ušiel. Ale vedie už po ňom, chlapče. A ako? Ja veru, že už si môj radostný. A bezo mňa? Už veru tak, bez teba. A kto ju? Kto si ju vzal? Už Jano Dúbravo vie. Ten? No. No, vidíte to všetko pre Totku. Keď som neprišiel, čo mala robiť? Poslala po druhého. A teraz už darmo. Už je tak, chlapče, už je tak. A kde je? Jej sa spýtam, čo teraz? Tam nie, Ondráš, tam nechoď, tam... Tam nie. Ona. Ona je tam s Janom? A ja som si... Aha, všetko sám pochystal. Halenuj nohavice i klobúk. Jačky som si, ako sa patrí, zapel i všetko. A nepustili ma. Veď by som bol dávno utiekol, ale som prv nemohol... Keby ste len boli pozhoveli, keby bola počkala. Zuzka, ty ho rada vidíš však? Rada vidíš, rada. Von, rýchlo von, von ťaľto. Zaletie ďaleko. Mama, mamička, tak slabo ťa počujem. Pozri sa, kde si? Zaletím za tebou. Mama.
horí! Horí, rada ľudia Boží, horí! Bežanovie šopa je v plameňoch! Horíte ľudia! A pozrite, oheň! Ľudia, veď pomôžte, horíme! Húci, hrajte! Raz bývajú aj v pekle hody! Nás nájdu preskočilo! Statok! Pomôžte ratovať statok! Žeňte do polí! Podávajte! Vodu, utvorte rak! Všetko uhorí! Bože, zobroti mi! Všetko uhorí! Poďme s to vodou! A moje húsky! Tam! Preč! Rýchlo preč! Janko, moje húsky! Ostavím náš tady! Veď nestoj, pomôž, Janko! A čo mám? Do plameňov skočiť? Čert ber husy! Kúpime druhé! Zuzka! Mladucha! Už je čas na sobáč! Ja idem! Bez milovania! Rýchlo, prečo ti, ale toto je trest Boží. Idem, Zuzka. Ty tu nezavadzaj, Ondráš. Idem po tie húsky. To bol on, Zuzka. On, drak, ešte strašnejší ako ten prvý, ale zabijem ho. Ondráš, nechoď tam, pre zmilovanie Božie, Ondráš. Ostrý ako britva. Ondráš! Ondráš! Volá ma. Počujete? Volá. Moja princezná ma volá. Idem. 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 V dedine si mnohí mysleli, že to on, že on podpálil. Z pomsty, že nepočkala na ňo. Nevedeli, že v jeho hlave nikdy nemohla skrsnúť taká myšlienka. Netušili, že nevedel nič o zlobe, ako iní, ako oni. Že vedel iba lietať. Ach áno, a ešte strúžlikať habarky. A pásť husy. Nie, to dobre nevedel. Pod chvíľou sa mu bola dáka zatúlala. On už bol raz taký. A teraz odletel. Teraz odletel naozaj. Odletel tam, kde ju počuje celkom jasne. Celkom zretelne, ako vtedy dávno, keď bol ešte malý, keď sa všetko iba začínalo. A keď sa všetko, čo sa začínalo, mohlo udiať inak, keby... Kto vie, čo by bolo, keby nebolo keby.